V jedno mrazivé ráno, keď Perimbaba opäť natriasala svoju perinu, zasypali rozprávkovú krajinu nezbedné snehové vločky. Prečo nezbedné? Lebo večer pred snežením si pripravili tajný plán. Budeme sa tváriť, že spíme. A keď mráz premení jazero na ligotavé zrkadlo, potichučky sa vytratíme do ľadovej dielne. Vločky sa po špičkách vytratili a v dielni si posypali biele rukavičky čarovným práškom a s chichotom sa vrátili do svojich postieľok. Ten, koho sa ráno dotkneme, úplne zabudne na svoju úlohu v rozprávke. A tak sa na druhý deň chúďa vajce namiesto na vandrovku vybralo na návštevu k Snehovej kráľovnej. Čo tu robíš, vajce? Červená čiapočka nestretla v lese zubatého vlka, ale v zoologickej záhrade učila tancovať obrovského ľadového medveďa. Medveďku, daj labku. 3 prasiatka si nepostavili domček z tehál, ale kozliatkam vyrobili snehové iglu. A 7 trpaslíkov nepracovalo v bani, ale robili lyžiarskych inštruktorov Ježibabe, Jankovi a Marienke na svahu nedaleko medovníkového domčeka. Tak, Janko, zober si palice. Marienka, neboj, ja ťa budem držať, aby si nespadla. Keď Perimbaba uvidela, čo sa stalo, veľmi sa nahnevala. Chaos, ktorý zavládol v ríši rozprávok, bol veľký. Zavolala si nezbednice, aby v zrkadle z jazera videli, čo spôsobili. Vločky sa zahambili. Najradšej by sme kúzla vrátili späť. Lenže ako? Odpoveď im dal múdry pánko Snehulianko. Vločky poslúchli jeho radu. Čo pokazili, chceli napraviť. Zoberte farebnú knihu plnou príbehov. Sadnite na sanky a lete zimnou krajinou. Všade, kde sa zastavíte, prečítajte deťom správne napísanú rozprávku. A odrazu išlo vajce opäť na vandrovku. Červená čiapočka stretla v lese vlka, 3 prasiatka sa ukryli v murovanom domčeku a 7 trpaslíkov sa znova vybralo s krompáčmi do bane. Výmyselné vločky od únavy na sánkach zaspali. Perimbaba ich prikryla bielou perinou, sfúkla hviezdy na oblohe a spokojne sa usmiala. Dobrú noc, vločky. Zazvonil zvoniec a rozprávky je koniec. Na rozprávke spolupracovali Tánička, Zdenka, Eliška, Danko, Maxim, Viola, Klára, Filip, Patrik, Emka, Toby, Matúš, Romy, Oli, Ninka, Ben, Noemi, Sophie a Elias.